Oslavili sme Medzinárodný deň žien. Popolcovou stredou vstúpili do pôstneho obdobia a v tejto chvíli začali 347. vysielanie s vami a pre vás. Vítajte pri obsahoch, ktorých dnes bude hodne. Venujeme sa už spomínanému Sviatku žien. Tiež si pozriete, ako sa to kamaráti a ženy v Pazovskej obci. No dozviete sa aj o tom, prečo ľudia z Dolnej zeme odchádzajú pracovať na Slovensko. S hosťom v štúdiu sa porozprávame o aktualitách v miestnom spoločenstve Stará Pazova a v rubrike Hrad prepevný odvysielame záber z modlitebného dňa. Sú to skrátka naše dnešné obsahy. Želáme vám nerušené sledovanie. Mojím dnešným hosťom je Boris Babík, predseda Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova, ktorého vítam v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň všetkým divákom. Teda vďaka za účasť v relácii, ktorej chcem, aby sme hovorili o aktualitách v miestnom spoločenstve Stará Pazova s ohľadom na to, že asi pred mesiacom zasadala Rada miestneho spoločenstva, ktorá uzniesla plán a program na tento rok. Tak čo bude takou prioritou v tomto roku, keď ide o Starú Pazovu, čiže miestne spoločenstvo Stará Pazova? No, prioritou budú nasledovne veci. Tu mám aj súpis. Normálne, že to sú také väčšie veci a popri týchto budú aj istotne nejaké druhé, ale to už bude záležať od situácie. Stane sa, že áno, je niečo áno naplánované a keď sa zjaví niečo, čo je súrne, tak sa aj to rieši áno potom. Áno, takže jedna od prvý bod je prepravka a sanácia behatónu na chodníkach v centre Starej Pazove. To sa istotne rozšíri aj na okolné ulice. Potom preprava, sanácia poškodenia na detských ihriskách, zámena polamaných a oškodených betónových pločov na kanálach, totiž za túto atmosférskú kanalizáciu v centre, opravania oškodenia trotoárov, no po celom meste, nielen v centre. To, čo vlastne aj sme svedkami, čo vidíme každodenne, ja verím, že aj občania prichádzajú do miestneho spoločenstva dávať pripomienky na také veci. No áno, máme pripomienky každodenne, nielen na toto, ale aj pripomienky na elektrinu, totiž na žiarovke, na týchto banderách, na uličiach. Práve keď sme sa dotkli tejto témy, teda nie je zle zopakovať, zdá sa mi, že vlastne údržbu svetiel na ulici má na starosti čistoťa, ale vy ste ako nejaký sprostredkovateľia, tak keď nám žiarovka nerobí na ulici, môžeme k vám zavolať do miestneho spoločenstva. Áno, zavolať do miestneho spoločenstva a tam sa zapíše číslo bandery veľmi obytne, že by sa prihlásilo aj ulica a potom už distribúcia vyjde na terén a to vymení. Tak to sú tie bežné veci, práve tak aj teraz tento rozhovor šiel tým smerom, ako nejako sa stala situácia. No, teda hlavne tie dlážky, behatón, detské ihriska, čo ešte máte naplánované? No práve je toto, čo sme sa dotkli už, znači zámena stĺpov, čo už dotrvali, aj žiarovkov na rasvete v centre a normálne aj v celom meste, sanácia a potrebné prepravky na Sokolskom dome, kalenia domu penzionerov v parku, zatváranie septických jamov a kalenia z ljekarni na stadione Jednoty. Potom máme ďalej, no tu je preprava a opravanie detských mobiliárov po meste. A hlavne teda myslíme na tieto v parku, aj tie ihriská, čo sú v ulici Pažič, a potom Jovana Popoviča a smerom do Vojky, tak? Smerom do Vojky, áno. Aj potom opraviť pomník národnomu hrdinovi Janku Čmelíkovi. Čo tu treba robiť? No, načiň ho tie ploče všetké ocistiť a vidieť už to. Ešte sú tu nejaké také, vymeniť je tú tabuľu a už ešte sa to bude vidieť, čo načím konkrétne na tom pomníku. My sme pred týždňom aj boli vlastne vo futbalovom klube Jednota, kde sme si pozreli tie miestnosti, ktoré sú oličené. Teda to sa už niečo tam robilo. Pred týždňom bolo aktuálne aj farbenie lavičiek v parku. Či sa to ešte robí? Aká je situácia? Robí sa ešte to. Znamená, to je prvá tá
prva časť bolo farbenia v parku, a teraz bude sa pokračovať ďalej aj na uliciach, znači aj pred farou, tuto ka okolo, po centre a tak, kde sú tie lavičky. Tieto investície sú veľké? Ha, aj sú veľké, aj nie sú, ale dobre, to sme voľako mali dohodu dobrú, takže normálne čak na cez tender a sa to potom našiel ten, kto dal najmenšiu ponudu, tak ponuku, takže ten bol vybraný. V tejto chvíli si nemôžem spomenúť, že aká je to suma týchto prác, keď ide o jednotu? O jednotu asi je to hodnota okolo 600 000 dinárov. Tak. A keď ide vôbec o financie v miestnom spoločenstve, už vlastne trvá to niekoľko rokov. Treba podotknúť, že vlastne miestne spoločenstvo nemá svoje prostriedky a vlastne financuje sa na ten spôsob, že sa z rozpočtu obecného určia prostriedky pre miestne spoločenstva podľa toho vlastne, koľko je tam obyvateľov. Čiže koľko Stará Pazova dostala na tento rok z obce? No, Stará Pazova na tento rok dostala okolo 19,5 miliónov dinárov, takže teraz tie príspevky načím všetko rozpodeliť na všetko totoka a to už sa voľako aj natiahneme. Teda robí sa nejako to, čo sa zdá, že je prioritou, tým poradím sa ide. Kedy môžeme možno očakávať, že sa už začnú robiť tieto behatóny v centre mesta? No, čakalo sa, že by bol čak lepší čas, krajší. A to už teraz už pomaly aj môže sa začať, ale teraz budeme vidieť. No, nazdávam sa, že veľmi rýchlo to bude. Často volajú občania do miestneho spoločenstva s nejakými pripomienkami? No, aj volajú, aj chodia. Dokonca tam nám je tajomník, takže budem sa zaoberať s tým. Takže stajme aj, čo sa môže, stajme aj vám odreaguje na voľaké také veci, alebo vyjde na terén, alebo zavola nejakú službu, že by sa to voľačo vymenilo, premenilo, alebo už pomohlo spoluobčanom, totiž tým, ktorí volajú a voľačo prihlášujú. Čo najviac trápi Pazovčanov? Keď ide teda o tie komunálne problémy, to čo vy môžete riešiť? No, konkrétne znamená tieto žiarovky, potom nejaké stromy, halúzy, čo im zavadzajú. Dokonca teraz sme mali aj problém s deponiou divou smerom za Vojku. Takže to je veľký problém, tie divie deponie. To my nemáme na starosti, to zas komunálny podnik Čistoťa. Takže obec je dosť veľká a oni nemajú ani s čím tie deponie, totiž konkrétne majú bagere telko. Takže teraz je momentálne sa pracuje, sa robí v Golubincach cistenie tých deponiov a potom sa má prejsť aj na tieto deponie tu v samom meste Pazove, totiž to je už tá deponia, ktorá je momentálne veľký problém, deponia, ktorá sa nachádza vo Vojačkom Matare. Takže to sa bude tam ďalej pokračovať s tým cistením. Budú sa myslieť tu aj nejaké tabule poklasť a to už, ale to je tiež aj nezodpovednosť spoluobčanov, ktorí vytovárajú tam šut a také veci. Teda musíme trošku byť aj sami zodpovední voči svojmu prostrediu. Áno. To, čo som si všimla, že vlastne v týchto dňoch máme v centre mesta aj nové kontejnery, teda pre ambalážu, ktorú už môžeme triediť. No, to máme, takže nazdávam sa, že sa to bude aj používať tak, ako čo je píše, na odkladanie toho odpadu, podľa toho, kedy je kontejner za čo namienený. Takže to je už bola príležitosť aj tu Pazove, že sme už to mali, ale nebolo to, nezažilo. Chceme veriť, že to vlastne zažije, zohľadom na to, že čoraz viac sa hovorí vlastne aj o recyklovaní, aj o potrebe, teda triedenia odpadu. Teda skrátka sme hovorili o tých plánoch na tento rok. Či by sme sa len krátko mohli vrátiť do minulého roku? Koľko z plánovaného sa uskutočnilo tak percentuálne? Uskutočnilo sa to, čo bolo aj plánované, čak všetko môžem aj to prečítať, takže práce na vodovodnej sieti, kanalizačnej sieti v miestnostných prostoriach čak miestneho spoločenstva, potom práce na električných inštaláciách domu zdravia,
dr. Jovana Jovanović Zmaj, prijepravka vodovodnje i kanalizačne sjeći v dvore škole Anton Skala, po prepravke na dome heroja Janka Čmeljika, a no, hrba toho je tu ešte na gnječi tam šetko to, ali to čo sme planu, ali to sme voljako aj postihli, to sme urobili. Teraz, bohužiaľ, keby sme mali viac tých financiju, tak istotne, že by bolo aj veľa viac robotov spravených. Robila sa aj studňa v Kertize, či ešte tá križovatka? Áno, to sa robilo, čak, že to bola spolupráca s Rotary klubom Stará Pazdova a s miestnym spoločenstvom Stará Pazdova, takže je to aj taká ena investícia, no dobre to dopadlo, boli ste tam, videli ste, takže plánujeme pokračovať aj ďalej restaurácii tých starých pumpov, totiž studňov. Teda počuli sme, aké sú plány na tento rok, čo sa robilo v lani. Neviem, či je už včas, alebo možno predsa aj sa v marci opýtať na ten august, keď oslavujeme aj deň miestneho spoločenstva, aj deň obce vlastne. Či miestne spoločenstvo bude pokračovať s tou praxou, že odmení najúspešnejších žiakov? Istotne, že budeme pokračovať, takže lemnak máme takých žiakov. Ďakujem veľmi pekne za účasť v programe. Keď niečo ešte sme nepovedali, tak môžeme využiť teraz túto príležitosť? No, myslím si, že sme povedali všetko, ale dobre, tu sme, uvidíme sa zase. Hlavne vždy, keď hovoríme o miestnych spoločenstvách, napriek tomu, že nemajú miestne spoločenstva veľa ingerencií, ale sú nejako prvým stykom, čiže nejak spojkou medzi občanmi a lokálnou samosprávou. Áno, no na ten spôsob čak často sa aj mne spoločenie opýtujú, že čo, ako, a potom už sa ja dozviem v obci a potom ich usmierním, že tam alebo tam môžu dostať voľaké ďalšie informácie pre tie ich potreby. Teda v krátkosti to bolo o plánoch a o tom, čo sa urobilo v miestnom spoločenstve Stará Pazova. My sa ako rádio televízia Stará Pazova budeme snažiť sledovať všetko to, čo vy robíte a prezentovať našim spoluobčanom. No, ďakujem za váš záujem a tém, no, čak tu sme u susedov, takže sa ľahko aj dohodneme, aj budeme počuť. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujem. Určite ste v poslednom čase zaregistrovali, či už z médií, alebo podľa situácie v okolí, že mnoho ľudí z Vojvodiny aj z celého Srbska odchádza za prácou do zahraničia, často napríklad na Slovensko. Pritom rozhodnúť sa opustiť doterajší domov nie je ľahké. Čo ľudí k tomu vedie a ako sa majú na Slovensku, o tom nám v ďalšom príspevku porozprávajú dvaja z nich. Je všeobecne známe, že mnoho Srbov, aj Slovákov z Vojvodiny, odchádza na Slovensko za prácou. Dôvodom je najčastejšie to, že doma nevidia perspektívu, ak tu pracujú, nie sú spokojní s platom a preto východisko, aspoň dočasné, vidia za hranicami. Mladých ľudí láka na Slovensko aj vysokoškolské štúdium, po ktorom si hneď nájdu zamestnanie a domov sa už neplánujú vrátiť. Ja som odišla v roku 2008 študovať. Zostala som tam vlastne už doteraz, tam už aj žijem, pracujem, čiže vlastne išla som tam za štúdiom a sa mi tam tak zapáčilo, že som už tam zostala a úprimne neplánujem sa vrátiť, lebo život tam a tu je dosť porovnateľný, ale tá ekonomická situácia je tam oveľa, oveľa vyspelejšia ako u nás v Srbsku. Teda hlavne je ekonomická situácia dôvodom, prečo si tam zostala? A jeden z dôvodov, áno. S tým, že už som si tam vytvorila vlastne aj svoju rodinu, aj svoje zázemie, takže už som tam zostala aj kvôli tomu. Vždy sa snažím byť sústretí každému, kto tam príde a pomôcť mu, usmerniť ho, ako vlastne, aby mu tam bolo lepšie, lebo každý začiatok je ťažký, tak aj mne bolo tiež ťažko na začiatku, keď som tam prišla sa prispôsobiť tomu, hlavne aj z tej jazykovej stránky, že táto naša slovenčina tu je trošku iná ako tá tam, hlavne čo sa týka tých odborných výrazov v škole, tak ale človek sa všetko naučí rýchlo a myslím si, že nie je problém. No ja som študovala bankovníctvo, takisto vlastne pracujem v banke, už 3,5 roka som tam. Celkom som aj spokojná, baví ma tá práca, vlastne baví ma to, čo som študovala. Každý si vie nájsť robotu, s tým nie je problém a oveľa ľahšie je tým Slovákom žijúcim zahraničí, čo majú status, ako Srbom.
keď odídu na Slovensko. Jednak jazykovo, jednak sú viac vyhľadávaní Slováci, ktorí vlastne už majú ten status Slováka a inak sa na nich pozerajú ako na cudzinca iného, ktorý nemá status Slováka žijúceho v zahraničí. Podľa údajov spred roka na Slovensku pracovalo až 15 000 Srbov, z toho 775 nelegálne. Regulárne sa tam môžu zamestnať ľudia, ktorí majú doklad o statuse zahraničného Slováka alebo tí, ktorí majú cestovný pas Európskej únie. Občania Srbska so srbským pasom môžu na Slovensku pracovať len krátkodobo, maximálne 3 mesiace, pričom by mali na cudzineckej polícii žiadať o prechodný pobyt. O skúsenosti sa s nami podelil aj Staropazovčan, ktorý pôsobí priamo v pracovnej agentúre. Na Slovensku som sa dostal úplne náhodou. Vôbec som si nerátal, že pôjdem a že budem vôbec v Nitre. Bolo to také, že kamarátka zavolala, že potrebujú prekladateľa v Nitre, či by som nemal na to záujem. Ja hovorím, že ale Mirka, ja slovenčinu neviem, iba ten pazovský základ, trošku čo som vedel. Tak som si to premyslel, sadol som na autobus a odišiel som. Presne aj v Nitre som aj vtedy prvýkrát, keď som odišiel na Slovensku. A pomaly som sa tam proste, mal som nejakých ľudí na starosti, mal som povinnosti, rýchlo som sa naučil ten jazyk, lebo hovorím, vedel som tu nejaký základ slovenský. Robil som vo Foxcone v Nitre, to je Sony, vyrábajú sa televízory a PlayStation, tak naši ľudia tam chodievali na sezónu práce a ja som vlastne robil lídra na linke a tlmočníka. Som sa zoznámil s jedným pánom v Nitre, ktorý tiež mal, aj teraz robíme spolu, má personálnu agentúru a pýtal sa ma, či by som nemal záujem na to, aby sme spolupracovali a proste, aby sme donášali nejakých vzdelaných ľudí a ľudí, ktorí majú EU pasy. Ten, kto sa rozhodne odísť za prácou na Slovensko, mal by mať vopred zmapovanú situáciu, dobré, spoľahlivé kontakty a vopred dohodnuté konkrétne miesto, alebo sa môže zamestnať cez overenú pracovnú agentúru, ktorá má dobré referencie. My už máme nejakých 45 zamestnancov v Nitre, samozrejme všetci majú EU pasy a krajanský preukaz, tak väčšinou, keď som v Nitre, obehávam ľudí, vidím, či je všetko v poriadku, či majú nejaký problém, či je na ubytovniach všetko v poriadku, úrad práce, cudzinecká polícia, tak keď som v Nitre, mám strašne veľa povinností. Máme zamestnancov aj, ktorí majú chorvátske pasy, alebo maďarské, alebo krajanský preukaz. Samozrejme, všetko sa to ľudia zo Srbska, ale proste majú EU doklady. A to je podstatná vec. My sa väčšinou zaoberáme na elektroindustriu. Všetko sa to firme, kde sa vyrábajú všelijaké súčiastky alebo bečkové dosky. Potom máme firma Nidec, tam sa vyrábajú malé kompresory pre chladničky. Aj tak, akože není to ťažká práca, ale stále v meste a robí sa 10-12 hodín. Na Slovensku nejaká základná mesačná mzda je okolo 500 eur. Lenže záleží od toho, koľko kto chce robiť vlastne. Keď si chce zarobiť viac a nadčasovať, tam môže si zarobiť aj 800-900 tisíc eur. Naši ľudia napríklad v agentúri ťahajú aj 1100-1200 v čistom, takže myslím si, že je to pekný peniaz aj pre Slovákov. Najväčším problémom je, ak zamestnanec nemá podpísanú zmluvu so zamestnávateľom, ale len so sprostredkovateľom z pracovnej agentúry. Rizikom sú čierne agentúry, ktoré sú často zaevidované mimo územia Slovenska, preto sa na zamestnancov nevzťahuje ochrana práv. Mnohí Srbi dokonca prichádzajú na Slovensko bez pracovného povolenia a bez poistenia. Srbsko je neni Európskej únii a neni v Schengen zóne, takže jediná možnosť, aby pracovali legálne, aby sa vybavil prechodný pobyt, vlastne aby išli na udelenie prechodného pobytu na základe nejakého zamestnávateľa. To znamená, že cesta je jednoduchá, ale už tam nechcú cudzincov. To je ten hlavný problém, že keď si aj ide niekto odozdať žiadosť na cudzineckú políciu na udelenie prechodného pobytu, to je veľká otázka, či ho dostane. Lebo úrad práce musí s tým súhlasiť. Odsťahovať sa z domova za hranice, či už kvôli štúdiu alebo práci, nie je ľahké, je to odvážny krok a odvážnemu šťastie praje. Pred cestou si však treba vopred detailne zistiť a zabezpečiť také základné veci, ako je ubytovanie, poistenie a zmluvné podmienky. A pre istotu je vždy dobré mať v telefóne uložený kontakt na príslušné veľvyslanectvo, kam sa môže občan obrátiť v prípade núdze.
Od 5. do 11. marca sa v Novom Sade koná veľký trh kníh. Pre návštevníkov sú pripravené mnohé nové tituly, zľavy, akcie a rôzne sprievodné programy. Podujatie zhromaždilo tých, ktorí stoja za zrodom knižných a umeleckých diel, ale aj ľudí, ktorí sú ich recipienti. Práve veľtrh je platformou na ich vzájomné dialógy a na zverejnenie nových titulov. Tohto roku sa na ňom zúčastnilo okolo 150 vystavovateľov z 13 štátov. Medzi nich sa zaradil aj Ústav pre vydávanie učebníc, ktorý je vydavateľom najlepšej knihy pod názvom 12, autora Selimíra Radulovića, odmenenej cenou Lazu Kostiča. My ako vydavatelia sme veľmi hrdí na túto cenu. Na stánku sme vyložili viac menej tie mimo učebnicové knihy, takže tu nemáme slovenské učebnice vyložené ani v iných rečiach. No ale je tu veľký výber mimo učebnicových vydaní po srbsky a verím, že si každý nájde niečo aj pre seba. Možno to, čo by Slovákov naviac mohlo zaujímať, to je nám blízky jazyk. Je to slovník česko-srbský, srbsko-český, ktorý vyšiel v 2017-18 roku. Doteraz také nebolo. V rámci prezentácie kníh menšinových ústavov pre kultúru predstavili aj monografiu venovanú životu a dielu akademického maliara Pavla Popa. Viac než 200-stranová publikácia sprístupňuje jeho grafickú, kresliarskú a maliarskú tvorbu. Autori monografie Vladimír Valentík a Sáva Stepanov do knihy zaradili aj reprodukcie grafík. Chronologicky umiestnili cykly oleomalieb a prvýkrát zverejnili aj akvarely, ktoré Pop nevystavoval. Medzi početnými knižnými titulami sa našli aj knihy Slovenského vydavateľského centra. Svoje knižné vydanie predstavilo aj Kultúrne centrum Kisáč. Sú to fotografie slovenských dievčat zo všetkých slovenských prostredí a taktiež sme aj na stánku autonómnej pokrajiny Vojvodine, ktorá nás tiež zavolala, aby sme prezentovali toto veľkolepé dielo, čiže kapitálnu knihu Slovenská krása, ktorá je vizitkou Slovákov v Srbsku. Na veľtrhu sme stretli aj predstaviteľov Združenia scény všetkých kreatívnych, ktoré na iniciatívu novosadského básnika Stojana Simiča už 11 rokov organizuje festival Michala Babinku, literárnu súťaž pre žiakov stredných a základných škôl. Stojan chcel predstaviť aj národnostné menšiny. Ako čo koncipoval napríklad festival Trifúna Dýmiťa, rómskeho spisovateľa, tak priblížil aj Slovákov prostredníctvom Michala Babinku. Urobil to aj s rumunskou literatúrou a ostatnými, ktoré existujú na týchto priestoroch. V každej kategórii udeľujeme 3 ceny. Autori zasielajú texty v srbčine, bulharčine a macedónčine. Prišlo 60 prác prostredníctvom mailu tohto roku, s tým, že mentori zaslali aj niekoľko prác, ktoré napísal jeden žiak. Najviac súťažiacich prichádza z Macedónska, Srbska, Bosny a Hercegoviny a Chorvátska. Oni súťažia vo všetkých festivaloch scény, všetkých kreatívnych, čo znamená aj festivalu Michala Babinku. Už niekoľko rokov na Novosadskom veľtrhu práce ilustrátorov vystavuje aj Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti, ktoré už viac ako polstoročie usporadúva svetovo známe bienále detských knižných ilustrácií. Táto výstava tu v Novom Sade, by som povedal, takým predskokanom tej veľkej výstavy srbských ilustrátorov, ktorú chystáme v Bibiane za pomoci Banátskeho kultúrneho strediska. My sem chodíme strašne radi a špeciálne, samozrejme, všetci vedia, že sem chodíme trošku, neviem, či pomáhať, alebo ako by som to nazval, tým deťom, ktoré sa učia po slovensky, ktoré hovoria po slovensky. My sme naozaj navštívili strašne množstvo dedín, mestečiek, všade prinesieme nové knihy do školských knižníc. Samozrejme, hlavne pokračujeme aj v tom, čo sme začali pred 3 rokmi. To je to, že keď navštívime tie školy, o rok na to tie deti z tých škôl kreslia o tom, že čo si predstavujú pod pojmom Slovensko, pošlú to do galérie Babka, tam tá najlepšia porota na svete, aká môže byť, to sú deti, ktoré sú na detskej svadbe, vy to poznáte, vyberú 5 najlepších ilustrácií, ktoré sa im páčia a Bibiana tých 5 odmení každý rok tabletmi a myslím si, že sme založili takú peknú tradíciu, že to bude pokračovať.
Návštevníkom predstavili okolo 500 vzdelávacích profilov v rámci veľtrhu vzdelávania, na ktorom sa zúčastnili takmer všetky stredné a vysoké školy z Vojvodiny a hostia zo zahraničia. V pondelok mali svoje pravidelné stretnutie členky Združenia pazovských žien, no tentokrát tam kuchyňou rozvoniavali nadlacky, na ktorých si pochutnali nie iba kuchárky, ale aj hostky, ženy z ostatných združení staropazovskej obce. A že boli chutné, tak tie syrové, ako aj makové a orechové, môžeme vám potvrdiť aj ja s kamermanom Zoranom. Od roku 1921, keď bol založený Slovensko-český spolok žien, predchodca dnešného združenia pazovských žien pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka, spolupracoval s Kolom srbských sestier a spolupráca s podobnými združeniami pokračuje aj dnes. Zdá sa čoraz intenzívnejšia, lebo mávajú čoraz viac spoločných programov. My sa vždy pripojíme, keď je potrebné, a chceme sa družiť aj s ostatnými, bez ohľadu, že oni sa rozprávajú po srbsky, im nezavadzia, že rozprávame po slovensky, a rozumieme si veľmi dobre, lebo vieme rozprávať aj my Slovenky, aj po srbsky, však nám je to neznáme. A vidím, že aj im nezavadzia, ak voľa čo povieme aj v slovenskom jazyku, nerobia problém. Práve spoločný program v máji bol na príčine stretnutiu v pondelok. Keď sme minulý rok boli na Slovensku, pazovčania v Bratislave, tak boli, znamená, išlo sa na obecnej úrovni, tak boli zastúpené ešte aj iné spolky žien. Takže keď sme sa vracali domov, tie ženy tam povedali, no vraj, my sme o takej telkých nadlaciek ani nestihli ochutnať tie nadlacky. Dostala sa imena, možno dve. No a potom sa nás zrodila taká ideja v tom autobuse, keď sme cestovali, že ja som povedala, tak sa zhodujete, keď prídeme do Pazova jednu sobotu, lebo ako jeden deň si dáme a urobíme u nás Pazove v našu spolku nadlacky a všetky prídete. Tak sa oni zhodli. Tieto ženy veľmi často vystupujú na spoločných stánkoch s turistickou organizáciou, keď sa predstavuje staropazovská obec. Staropazovčanky si teda na svoje pravidelné stretnutie tentokrát pozvali svoje kolegyne. Všetky sa zhodli, že v spolupráci treba pokračovať, až ju aj zveľadiť a organizovať spoločné dielne. Kao pojedinci slabo delujemo, slabo smo primećeni, a kao masovljene, udružene, ostavljamo snagu i jačinu žena. Mi se bavimo pointlessom. Dobro, radimo i tamo neke suvenire, ali većinom pointless to nam je stari način rada i s tim smo ostali, jer ga nema. Planiramo da možda organizujemo neke kurseve, pošto mi nemamo tkanje, nemamo tako neke stvari koje žene iz Slovačke rade. Mi bismo da dolazimo na te neke radionice. Ipak je to naš isti cilj očuvanja manifestacija i tradicija narodnih od Zaborova, što drugo udruženje sigurno nemaju u svom planu rada. Prošle godine smo bili u Slovačkoj, tako da smo zaista dosta toga i pokazali. Ljudi su baš bili zainteresovani da vide šta mi imamo sve da ponudimo. Na území staropazovskej obce je 10 aktívnych združení žien a občanov, ktoré sa zaoberajú ručnými prácami a zachovávajú gastro tradíciu pred zabudnutím. V kuchyni to pekne vonia. Kuchárky, ste sa unavili? Trošku. Nie je to tak ťažko, ide nám to. Povedzte mi, kedy ste začali miesiť tieto nádlacky a koľko ste ich urobili dnes? Dneska sme 3 raz miesili andžika a porobili sme, popiekli, popražili aj tak. Všetky viete robiť nádlacky, ženy, ktoré ste tu? Všetky. A od koho ste sa učili? Naučili sme sa, od ako vieme, Od starých, od na veky.
Máte vy to nejakú váhu, alebo vy to robíte cesto, koľko poberie? Pa nie, to máme trošku mlieka, kvásac, sol, cukor, všetko, trošku zetinke sa vymesuje, to je to. Na čím vedieť cesto, že by bolo meké, aj to. A ako to budeme vedieť? Pa. Či vyskúšame, niekoľkokrát raz sa podarí. Tak, tak. Oslavili sme aj 8. marec, Medzinárodný deň žien. A zdá sa mi, že z roka na rok tomuto sviatku sa čoraz viac venujú práve ženy, ale nie z uhla oslavujúcich, lež z uhla aktívne účinkujúcich v rozličných programoch. Bazár tvorby je určite jeden z tých. V dňoch 7. a 8. marca sa na Starej Hurbanovej fare v Starej Pazove zišlo 12 výstavovateľov, aby verejnosti prezentovali svoju vlastnú tvorbu, ručné práce, ktoré zahŕňajú množstvo zaujímavých techník, od maľby na sklo, na drevo, servítkovej techniky dekupáž, cez šitie, tkanie, aranžovanie, šikovným rukám sa medze nekladú. Ja som ti všetko robím, aj dekupáž robím, aj na tanierach kreslím, aj tieto fľaše som robila. Toto ma teraz spokojne čas, som to najnovšie robila, čo sa mi páčilo. Potom to quilling technika, tieto kavajíčka, isto to ma bavilo, sa mi páčilo. Aj tak šakovo na dasčičkách kreslíme, aj máme náušnice, máme privesky na dreve vyšívanú, aj šakovo, evo. Čo vidím, keď sa mi zapáči, ja to chcem spraviť, chcem vidieť, či ja to môžem, a keď vidím, že môžem, potom aj urobím. A kde vidíte tie všelijaké nové nápady? Povedzme aj tak od sveta, alebo potom aj na internete hľadám. Ako dlho vám trvá, kým vytvoríte taký pohárik s tou dekoráciou? Trvá pár hodín, teraz neviem presne povedať, koľko času, ale 4-5 hodín závisí. No, kým to si zmyslím, lebo kým nemám v hlave zmyslenvo, ako to ja urobím, tak potom to ani nemôžem robiť. A ako vyzerá u vás tá atmosféra, keď tvoríte, keď pracujete, ako to potom u vás doma vyzerá? Zmierenvo, ticho. Všetky kozy na broji, čo sa povie po našky. No, zaniesieš sa človek za robotov, aj potom rozmýšľaš o tom, nerozmýšľaš o nič druhom, ale o tom aj potom to ide. Vystavovateľmi sú ženy, jednotlivkyne, ktoré sa ručným prácam venujú ako záľube v rámci svojho voľného času. Každá z nich potvrdí, že pri tvorbe ich zaplavia pocity radosti a naplnenia a že tieto kreatívne chvíle sú pre ne príjemným relaxom. Prvýkrát som teraz tutoka a ináč kamarátke moje vystavovali už jedno 2-3 roky, pa ma zavolali, pa som prišla ja. Ja ako som penziu už jedno 6 rokov sa venujem tejto práci, ináč robím dekupáž, aj kreslím fľaše na skle kreslím. Ináč robím naše tieto motívy slovenské, hodinky napríklad Stará Pazova, slíky zo Starej Pazove. Ja som veľmi, ako mám povedať, zadovoľná s tým. Slabo chodím po susedoch a ja potom to doma sa stiahnem do chyži. Ja mám svoju jednu izbu, ktorej, čo vravia moje, že mi je to moje atelier, tak tam robím sama. Bola by škoda takéto pekné výtvory schovávať doma, preto niektoré ženy chodia na rôzne výstavy a bazáre, ponúkajú svoje výrobky na predaj, ale často ich aj nezištne darujú svojim blízkym či známym, alebo ich nesú ako darček na stretnutia pri rôznych významnejších príležitostiach. Ja som prvýkrát, rozhodla som sa prísť za to, že ma volali. Aj za to, že sa mi páči. Venujem sa veľmi krátky čas, to je technika slovenských krojev. Kreslenia ako naivná kreslenia. A čo to je krátky čas, koľko? Pa, bude teraz rok, ani nie je to rok. Príjem na bazár, to sa tak predávajú, doma ľudia dochádzajú, aj si berú, kupujú. A ako reaguje okolie na tie vaše výrobky, čo hovoria? Oduševení sa, všetci sú oduševení. Ja vrejte, mám veľa, to je naproti málo, mal som veľa viac. Teraz som si len za bazar prichystala to rýchlo, aby som voľačo mala, ale aj ponikedy sa stačí, že aj nestačím urobiť, keď prídu ľudia. Odkiaľ vy máte tie motívy? Pa, aj z obrázkov, aj z internetu, aj prizerám sa, dcera mi je folklore, sim, aj jej obrázky, aj posledne to páči, ten kroj. Aj. Tak som prišla na ideju to.
Ako sme sa dozvedeli, návštevnosť zo strany verejnosti bohužiaľ nebola až taká vysoká, ako by sa očakávalo, a predajkyne sú toho názoru, že bazár by mohol mať v budúcnosti väčšiu reklamu a mohol by sa konať aj v exteriéri, aby si všetci okoloidúci všimli stoly plné zaujímavých pestrofarebných výtvorov, pričom si ani nemusia nič kúpiť, celkom poteší aj to, že sa pristavia, popozerajú a porozprávajú. Viem, že tieto ženy naozaj veľmi pekne veci robia. Aj som prišla vidieť, čo to roku majú. Aj toto sa ženie z Udruženia žien Pazovských. Aj naozaj každý rok majú voľačo viac. Inak ako predchodný rok, aj teraz som naozaj oduševlená. Ako trávite voľný čas? Vy možno aj vy niečo tvoríte? Máte rada nejaké ručné práce? A ja mám ručné práce, idem ja toto, keľko urobím, ja to dám do daru, takže nemám tak voľa keľko kusov, aby som vykladala. Tak nám prezrate, aké práce, čo štrikujete, alebo čo robíte? Evo, pa robím takéto veci, evo, ako čo, Ana? Quilling, no, také slike, to mi je teraz interesantno. Potom je to tie... od tých satinských trákov robím tie slike, čo ešte mám, flaše, dekupáž, to je tak, keď chodím napríklad na voľaký sastanak do Beljeradu alebo do kancelárii za sradnju s civilným društvom pri vlády Srbije, často chodím aj na veky, poniesem voľačo, čo je karakteristično za Pazovu, tak sa všetci zaradujú. Tento bazár sa konal už štvrtýkrát. Jeho iniciátorkou je Anna Zolnajová a medzi vystavovateľmi majú svoje miesto aj ručné práce žiakov školy pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skála v Starej Pazove. Folklórny magazín Folklorika o našich koreňoch, tradíciách a našej histórii, ktorý začal s prácou v lani, má veľkú sledovanosť na Slovensku, ale radi ho pozerajú aj Slováci vo Vojvodine, lebo majú aj rubriku o Vojvodine. Práve preto Folklorika nakrúcala aj v Starej Pazove. Bolo veru rušno v predsieni Slovenského národného domu, keď zavítala Folklorika so svojím výrobným štábom do Pazovy. Oni prišli nakrúcať materiál o nás a my o nich. Čiže ich zaujímalo, čo to robia a ako si svoju tradíciu zachovávajú pazovskí Slováci. A nás zaujímalo, čo je to Folklorika, o čom sme sa porozprávali s redaktorkou Svetlanou Surovou, kisárskou rodáčkou. Je to vlastne dokumentárno-hudobná stanica, ktorá prináša relácie o našich tradíciách, zvykách a proste o našich koreňoch. Začala vysielať už v lani v júni na Slovensku a potom neskôr niekde na jeseň, tuším v septembri, už aj v Srbsku. Nakoľko viem, ide to cez káblovú sieť, cez Satrak digitálnu. Takže neviem, či ešte Starej Pazove to môžete pozerať, ale verím, že snahy sú aj na našej, aj na vašej strane, teda aj na slovenskej, aj na srbskej, aby to čím skôr všetci Slováci si mohli pozerať. Projekt plynule nadväzuje na úspešný televízny program Zem spieva a je v ňom teda aj rubrika pod názvom Vojvodina. Prinášame relácie, ako sú moje korene, ktorá je venovaná významným osobnostiam z folklórnej branže. Potom máme ľudovú kuchyňu, nazeráme do kuchyň, oprášime staré receptáre našich starých mám a učíme sa s nimi variť. Proste, aby sa tie recepty zachovali aj do budúcnosti. Potom máme také relácie ako Zemepán, kde sa zaučame, že o remeslách, o tom, ako niekedy žili, aké sú krásy Slovenska a podobne. A potom tam je všakže srdcom najmilšia relácia Vojvodina, ktorá vlastne mapuje život Slovákov vo Vojvodine, teda týchto komunít, ktoré sa tu zachovali a ako prenášali tie zvyky, tradície a obyčaje z pokolenia na pokolenie. Takže najviac sme zameraní na folklór, ale nebránime sa ani ľudovým remeslám, potom tým, ako sa vyrábali tie kroje, ako sa dnes vyrábajú, aké boli vplyvy iných národov, keďže vieme, že ide o multikultúrny vlastne región, kde všetky vplyvy boli spolu aj maďarské, aj srbské,
a ešte aj iných národov. Takže to nás zaujíma, že čo sa zachovalo, čo sa prinieslo zo Slovenska, čo zostalo pôvodnou, čo na čo vplývalo a čo je vlastne výsledok toho všetkého. A tiež varíme. To je moja obľúbená činnosť. Najradšej varím so všetkými. V Starej Pazove nakrúcali o tom, ako sa vyrábajú kapce, pančuške a prusľake, tiež portrét choreografky Ruženy Červenskej, ale aj varili. Režisérovi programu Robertovi Bošeľovi sa tu páčilo. Máte tu krásny folklór, krásne kroje, veľmi farebné. U nás sú na Hore Hroní, na Slovensku sú tiež také veľmi zdobené kroje, čiže mi toto pripomína domovinu. A je to tu, sú tu veľmi temperamentní ľudia tiež, čiže sa nám tu robí veľmi príjemne. V týme folkloriky som od začiatku, áno. Ja robím pre folkloriku teda hlavne videoklipy, lebo je to hudobná televízia a robím aj tieto relácie. A toto konkrétne je relácia Vojvodina. Koľko Slovákov na Slovensku zaujíma život Slovákov vo Vojvodine? To vám ja neviem presne takto štatisticky povedať, že koľko, ale folklorika ako televízia má veľmi dobrú sledovanosť. Vôbec folklor má svojich prevržencov na Slovensku? Áno, je to samozrejme hlboko zakorenené u nás na Slovensku, takisto ako si myslím, že aj tu. Folklorika sa vracia do čias dávno minulých, ale sa venuje aj súčasnému stavu folklóru na Slovensku a teda tiež na Dolnej zemi. Dáva priestor výnimočným ľuďom, ktorí na jednej strane pevne uchovávajú krásu autentickosti, na druhej strane dúfajú, že folklór prežije. Posledný februárový deň sa na Novej fare v Starej Pazove zišla početná skupina prevažne žien, aby si spolu v modlitbách pripomenuli Ekumenický svetový deň modlitieb. V tohto roku sa konal pod vedením žien zo Slovenska. Svetový deň modlitieb je podujatím celosvetového hnutia kresťanských žien a počiatky siahajú až do 19. storočia do Spojených štátov amerických, kedy sa začali stretávať členky presbyteriánskej cirkvi a postupne sa ku nim začali pridávať ženy z ďalších kresťanských cirkví po celom svete. Na svetom modlitebnom dni, ktorý poriadame už ja som zúčastnená už asi 20. raz, sa vždy dobre cítime, tak naozaj dobre cítiť to spoločenstvo bratov a sestier, aspoň v tom zmenšenom tvare, ako je to zamyslené na celosvetovom. Ja osobne som prišla, pretože mám taký, akože som si zobrala záväzok, pripraviť vždy prezentáciu krajiny, ktorá pripravuje modlitebný materiál. Ako teraz Slovinsko, tak to po minulé roky boli raz Francúzsko, potom Ghana, Kuba. Keďže bývam v Čiernej Hore, príčina, prečo som prišla do Starej Pazovy, je, že mám tu brata, mamu. Mali sme tu voľaké plány, záväzky a toto proste tak len zapadlo veľmi dobre. Rada sa sem chodievam, lebo vlastne od detstva som chodievala na faru a do kostola. Takže voľako súčasť mojho života ešte vždy je i tento zbor. Program, ktorý pripravili ženy zo Slovenska a ktorý bol preložený aj do slovenského jazyka, pozostával z piesní, žalmov, modlitieb, kázňa a krátkych autentických príbehov slovinských žien rôzneho vzdelania i postavenia. Príbehy čítalo niekoľko staropazovčaniek a najstaršia z nich, 80-ročná Katarína Forgáčová, sa zhostila úlohy rozprávačky. Som tu dnes preto, že je modlitebný večer. Vo veľa krajinách za istú tému sa modlí. Tohto roku zostavili ženy zo Slovinska, v každom roku zostavujú ženy z druhej krajiny. Prosíme Hospodina Boha nášho o jeho milosť, o jeho požehnanie. Som dlhodobá pri cirkvi a nechýbala som na modlitebnom večeri ani v jednom roku, čo som povďačná Pánovi, že mi doprial zdravia, chuť a sílu.
Ja sa veľmi dobre tu cítim. Toto je môj, ani by som nepoviedala druhý, ale prvý domov. Milujem pána a on miluje mňa. 80 rokov som dožila z jeho milosti a preto som povďačná za každú minútu, za každú hodinu, za jeho dobrotu a lásku. Tému tohto roku prítomným priblížil Janko Bako, ktorý v rámci kázne o téme pútavo hovoril a svoje rozprávanie doplnil aj názornými príkladmi z bežného života či presnými citáciami z Biblie. Tohto roku témou bola poďte, všetko je už pripravené. Tak ako som ja pocítil oslovenie Božím duchom k tomu textu, ktorý nám bol ponúknutý zo Svätého písma z Biblie, je, že je to pozvanie nie iba človeka k človekovi, ale Boha, Boh, ktorý pozýva človeka navrátiť sa k nemu. Aj s tým, že je to poďte a poď, akože spoločné pozvanie aj osobné pozvanie. Tak ja tak aj chápem kresťanstvo, že sme pozvaní osobne nasledovať Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa, ale je tu aj cirkev, kde sa máme zapojiť do spoločného nasledovania. Bolo tu pozvanie k spoločenstvu, kde máme svoje osobné domáce spoločenstvo, manželstvo, rodina, môže byť tak základný cirkevný zbor, potom je ako zbor cirkev, kde sa zoskupujeme večera pánova, chlieb, víno, to je ešte preširené. A to, čo mi je na srdci, že v nebi bude iba jeden stôl a jeden dom nebeského Otca, kde už potom nie je žiadného obmedzenia, kde sú všetci pozvaní. Ženy, ktoré čítali príbehy, sedeli v polkruhu okolo stola, ktorý bol pripravený akoby na hostinu a to bolo symbolom fyzickej blízkosti a spolupatričnosti. Tiež znázorňovali rôznorodosť komunity a predstavovali rozličné generácie. Každý rok ženy, ktoré alebo sestry, ktoré chystajú tieto programy, tak urobí aj niečo, aby nechalo dojem aj vizuálne na prítomných na ekumenickom modlitebnom dni žien. Tak tohto roku prichystali niečo typické pre Slovinsko, ja by som povedal aj pre Slovanov. Teda tam bol chlieb a soľ, potom krčiach, potom víno, voda a ešte karafiáty, teda nejaké krásne kvety. Pripravovali to ženy zo Slovinska a tento materiál prevzal celý svet. Ako prebiehali tie prípravy v Pazove? Veľmi pekne a úspešne. Máme dva oltárne krúžky žien. Tak na jednom sa precvičili, vlastne to bolo aj v rámci biblickej hodiny, všetky pesničky, ktoré boli. Taktiež aj na oltárnom krúžku žien Tabita. Tieto pesničky sa spievali, nacvičovali a potom vedúce, teda pani farárka a pani Katarína Forgáčová, vybrali si niektoré ženy, ktoré sa možno aj same prihlásili, že chcú čítať texty, rozdelili sa texty, oni si doma troška nacvičili. Cieľom ekumenického svetového modlitebného dňa je združovať ženy rôznych rás, kultúr a tradícií, rozširovať ich povedomie o iných krajinách a kultúrach, sympatizovať s problémami iných krajín a kultúr a modliť sa za spoločné ciele. Tento deň sa pripomína vo vyše 180 krajinách. V stredu sme mali Popolcovú stredu, Popolec, Škaredá streda, Krivá streda. Je dňom, ktorým sa začína Veľkonočný pôst. Je pohyblivým sviatkom, ktorý sa ráta podľa lunárneho kalendára. Pripadá na 40. deň pred Veľkou nocou a následuje bezprostredne po fašiangoch. Tvorí prechod medzi fašiangovým a pôstnym obdobím a je prvým pôstnym dňom. Teda pomaly sa už pripravujeme na Veľkú noc a my už v tejto chvíli končíme toto dnešné vysielanie. S novými obsahmi nás očakávajte na budúcu nedeľu. Dovidenia.